Aha, chat, máme kódy. Chat, giveaway kódov. Normálne, zase prišiel, teraz mi poslal Riot. Riot mi poslal mail, že máme kódiky. Idem ich pozrieť, že aké máme. Idem sa pozrieť, aké máme kódy. A je to skin na... Na Arcana Hecarim, chat. Na Arcana Hecarim máme skiny. Dostali sme Arcana Hecarim, z kódy odlokujú Hecarim, Arcana Hecarim a Emerald Chroma. Takže potom na Instagrame čekujte a budem tam házať furt, je to jasné. Prečo teraz robí každý Unranked Challenger? No, ja som to transfer, to nie je Unranked Challenger, ale to je. Inak počkaj, vieš, aké my máme v Game World pokuty? Teraz máme také nové pravidlo, že my sme si nemohli otvoriť kanceláriu, iba coachovia alebo manažeri alebo tak, hej? No a No. cez víkend v našej office nie je nikto, iba proste my a tréneri, hej? A moji tréneri stávajú, že o 11. A ja som stával, že o 9. hej? A ja som došiel do ofisu a niekedy som tam iba 2 hodiny sedel na zemi, lebo proste bol zavreté. No a počúvaj, a najlepšie je, že teraz ponovo máme pravidlo, že už sme dostali kľúče aj my hráči, hej? No ale keď náhodou necháš otvorené okno, lebo večer ty musíš aj zamknúť, vieš? A že keď No. na ďalší deň ráno príde manažer a zistí, že si nezavrel okno, alebo že nejaké dvere boli odomknuté, tak chytíš 500 eur pokutu na šupu, insta. Tak to je halus. A vieš, čo sa stalo, že prvý deň, čo sme dostali kľúče? Čekolád išiel posledný. A vieš, čo sa stalo? Či nebudeme to spomínať radšej, čo sa stalo? No takže lehkej ich... Počkaj, iba len Twitcha. Nech len sa rata. Lehkej 500. Na tips. Nasus and Renekton are brothers. Didn't ask. Fakt? To nevedel. Môžeš písať do chatu? Môžem, no. A vidíš tam niečo? Ja nevidím. Vidím tam nič. Hekol som aj chat. Počkaj, to lolko tak bugnuté mi. Hackneme transfer LP, hackneme chat. Normálne, za chuchu, Riot manažero ujebe mamku normálne. Jaj, nemôžem písať do chatu. To čo je za mŕtku? Hej, bugol som chat. Ani pingy nejde, či? Ani pingy. Počúvam, to budem robiť v HL, aby mi nikto nepísal. No však Čo? To som nevedel, jak si to urobil. HL už nebudeš nikdy kill, ale neviem ti nech mať. No, Dobre. ak nebudem, tak môžem toto, lívnuť Solary a ísť hrať Fortnite. No nič, je čas na vieš na čo kill? Neviem, neviem. Is Rom Lumit. Je šanca, že zabijem Akšana s Kaylou? Na, Lol. na ni. Není? OK. Hlavne, keď nemáte Ignite. To bolo čo? Okay. Nebola šanca. Akšan je tu broken. Ale som, že chat nefunguje, ale zvuky to furt robí. Ona jungler to nezvláda, to hráta by the way. Ale ja mu tam nemôžem ísť, on to nechápe proste. Pozeraj, chceš niečo vidieť? Pozeraj do chatu, hej. Aha, už som to odbugol ten chat. To je dobrá mapka. Táto hra to je fakt akože totálny garbage. Normálne od prvého do posledného kódu tejto hry to je totálny garbage. No to nedopadne dobre tento rom. Jak ty psi vedeli? Tak ten Nocturne je jasný diamant 4, to je jasné. Ten Nocturne je jasný diamond. Kio, no ak ty nepoťaháš, tak je to open, to ti hovorím. No akože mám free hru, no ale potrebujem, aby proste Budem... aspoň jeden z nich nebol 500-0. A tak Master má shutdown. Nemá. Zabij ma skôr, ak príde shutdown. Nice. Však ale prečo je za stop site? To je čo za bronzáka? Úlet. Majú action a do piča mám Kaylu mid, čo nemá nikdy práve, nemôžem hrať agresívne sa vo vinku. No, možno Yumi bol ten pi... Ja by som ich tak rozjebal 2v2, ale proste toto nie je 2v2. A ten action akože furt je na bote? To je pohoda, nie? Ale je teda, teda. Máš na ktorom dohral. Jungle je moc lepšie rolakio. Kaylee je tiež dead. Fú. No možno to poťahám. Dobre, ja mám kill. Čaká, Drake gon, ty kokot jebnutý tupý. Fakt je to hrať, sú tak bad, to extrém. Kill musí ten carry? No však aj ja dám carry. Kill, ja toho zrejme budem stompovať, ver mi, ale to ako nebude to zápe, bude to zápe, ktorý ty nafidovaného Masterovi. Bude no, ale ja rozmýšľam, či mám ísť Shadowflame, alebo rovno Void Staff. Normálne chodí niečo, čím zaujíme, že mám strá jediný build, ktorý... Proste ja idem ten item na damage. No vieš, čo myslím. Ignition. Hej, hej. No problém bude, ak stakne MR ten Master, no, čož asi urobí, keďže má pol mozku. Keď nafidím 300, tak to možno pôjde. Typek vie dať aspoň all-in. Ale myslím mi tu jungle. A Sona. Aha. Piče, ale mám kill, hovoré.
Ne, to tam zase Masterovi. Piče tam, mám na bote. Ja nechápem, on je full clear god, on proste, on dá full clear za 5 sekúnd. Level 9 je by the way. Kokot, no. Keď ho hookiem a ultnem, tak ho zajebem na hydale. Podľa mňa. Musíme kúpiť, hej, no. Musíme kúpiť ale antihilky, jo. Kúpiš ty alebo? Ne, ja mám ignite, ale môžem z antihil, ale mňa musím ísť full damage. Proste budem dávať ignite len na toho mastera. Najhoršie je, že ja proste nemôžem roamovať, ja proste nemôžem ísť len tak na bot teraz. Nocturnulky, máme kill. Píče, škoda to zbral, to je useless. Ale Master má 3 kill. Nemá ultinu, nemá ultinu. No. Ale tak má, tak asi nemá cooldown na to. Kurva, to sa, ale ten týpek vie proste, jak sa ťahajú proti nu, vie, vie proste, jak sa poťahajú. On proste, on v tom má skúsenosti ako kot. Hej, má, no. To bude halus, no dobre. Rašujem Even Shroud, by the way. Toto musím rašnúť tento item. Normálne jebem na botu. Čím skoro mám Even Shroud, tým skoro dám carry. Zajebi už. No ja som god, Nikio. Ale náš top ten hoří. Jak vidím. Dobre, ale toto bude ešte dva, že Mikio versus D, no. Kio, Mastery bude po džungli, musíme ho ísť zajebať spolu. Máš ho? Nice. Ja ho nevidím. Tak to som nevidel, že takto funguje. Nemôžeš ho ešknúť? Ne. Pozeraj, kde ho ten oný. Aha. Bežím tam. On to najintil, jak pes. Ježiš. Čo ten šadá mám ja, on ho... Čo majú na bote? Nejdem na to, pušujte proste. Ale čo robíme, draka? Lebo proste chillujeme. We chilli! Iď, pušli to sám, prosím. Pani majú všetko asi, že? Máme 3 laha. Hej, bežím. Máme baječko. Je dead. Ale jak tam kill? Pič, je. Má dalova, zober si to. Nice. On mi to nechal. Podľa mňa, Master má hard ru. Jako, Nautilus je fakt hunter na Mastera, takže... Áno, veď. On ma nemôže ani moc hitnúť. Jako keď ho húknem, tak typek leží. Bacha, máš tam action na Mastera. Neumri hlavne. Nedaj shadow Master, inak je to open. No, to asi očekám radšej. Oto? No, tak to je piči. Ajaj. To ako nemôžem. Unlock. Ale to rekilnete, ne? Ne. Asi ne. On skape. Možno nie. Dobre, ja som nevedel, že... To piče, nemali sme tam fajtiť, ja stvoril kilo, no. Iguma, nemôžeš proti nám strojiť. Kurva, ale ja som myslel, že on dostane fear, ja som nečakal, že on dostane, kokože sa ečke kvečke, to som to jebal. Kurva, to nemôžeme takto kilo, do piče, nemôžeme nás... Však ale, on mi dal one shot. Však áno, on dá každému. Musíme ho načapať na full clear, kokoda. No, on mal by tu byť, apok. Máme tu počkať. Pojď sem počkať. Čas mi. Zase do piče! Vadí, hlavne je dead, môžeme pušovať, ne? Poje. A poďme black, nemám ulti. Ja mám hook. Dobre, som dead. Kejma to sa neultne, ale asi sa aj nechcelo. Dobre, poďme back, nebudeme to trovať. Ale to nevyhráme, vyhráme to? Nevyhráme, mám megu. Ale 300 nám má všetko. Poďme, keď poďme to sa na deep. Ale poďme back, nebudeme to flipovať. Hráme iba s ultimátkami. Nebudeme to flipovať, lebo ako jedna chyba prehrá tá hra, hej? Áno. Ísť o chvíľu mám Void Staffu. Dobre, ja už mám Brumble Vesta, idem tvorme na kokot. Poľa mňa by sme mali pušnúť mid, aby sme hrali túto hru, no ale neviem, ako chceme robiť. Čo robí sa Tristana? Ona proste dropla midwave, aha. Pred mojimi očami. A nie, Master. To nefajtíme, to nie je dobrá. Fight only with my R. No ale asi musíme tam. Ale to vyhráme, toto vyhráme. Ideš, kýho ideš. Nejdeš. Mám ho. Mám punk za jedno. Narbej mega. S má mega, má flash. Pane do piče. Tryhard, ty kogo, bovej. Toto je väčšie napätie, ak hrať LFL. LFL je nič dobrý tomuto. Kokotko, ideš do piče. A slow? Sa netrafil. Málo, som... No, ako neviem, kam išlo moje kvečko. Som ale nemá ultinu, či má? Nemá, dal to do vzduchu. Dobre, Master žije a nemám ulti, takže bacha. On len... No ja mám ultinu za 30, ako môžeme ho to čiznúť technicky. Niekto to fejšekne určite. Ale nemám ulti, ale tú slonu môžeme vám šatnúť. To dúfam nevie. Poď back.
Ešte čo sa ani gubí. A Marse, nemám ulti akurát, to nedopadne dobre. Bez ultimátky, bez ultimátky není biznis. Ale išli Tristana, ho tiež môže zasisičkovať. O, to vyhráme, ja mám ultimátky. To je mi koko, ty gubák. Dobre, mám Thorbell, kamarát. A ďalší tam ešte jeden prosehár, ďalší, ty koko, normálne. Však, ale už to má Nocturne. Oni sú foláde, ale nie, však to je dobre. Tak čo mám ísť na armor? Počkaj, mám to flipnúť? Poľa mňa to musím flipnúť, no. Magi? No. To není flip. Aha. My budeme hrať smart. A on nedostáva damage ten Nocturne, aha. On nedostáva žiadny damage. Akože, jak broken je Frozen Heart? Dobre. To nemusel možno. Máš ešte čas, Master je mŕtvy, teraz sa resol Master. Flešla, počkaj, blokuj. Dobre, som na flash. Hej, za 20 mám ultinu, máš Ignite na Mastera? Nemám, ale mám Thormel už. Dobre, Kayla má free scaling, ďaká našemu free winu. Pome tam pôjde Master na super. 0-3-0 shutdown, Kayla. Aha, Master, pôjde tady o to, pôjde tady o to, pôjde. Máš ulti? On ešte nemá toto, mám za 2. Dobre, toho zajebeme, keď pôjde fiešek, nie? Musíme takto, poď. Dobre, nemôže nič, ja už mám. Proste dohral chlapec. Pomeň na šora. Dobre. Chudák G. No akože ešte sa to môže otočiť. Ak skáplem tak. Zdravím čest. Musíš sa zeptať, kto je Kio, taký noob. Random úplný, ale inak pohode. Nic, pumpingujme ich na bot. No 5 man? Normálne? Až tam je inhib holý. Akože ak forceme tu fight, tak je to end. A, potom. No to vyhráme, to vyhráme. Počkaj. Mastra niekto, Mastra ale. Mastra, máme ho. Let's go, Gio! Ty kokot! Mastery nám zvedol vajca, easy in. Počúvaj na, chalani. Pokčem, 2-0. Ani Rady Reliant sa zastavil. Jungle won, jungle gap. Nice, čo ti je? Kio, dominantné duo slovenské, nič nemôžu na nás, čo oni môžu, títo šudé vráci. Myself inside the juice, yeah, you know I keep on running from the truth. Is that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know.